Jún je tu. Slnko páli ako zmyslov zbavené. A ty ideš vziať slepačí trus a nasypať ho k paradajkám? Zbláznil si sa? Ak si doteraz žil v ilúzii, že čím viac smradlavého trusu nasypeš, tým väčšie plody budeš mať, je čas sa prebudiť do tvrdej reality. Presne toto urobí v týchto dňoch 90% z vás a potom bude plakať, že im všetko na záhrade vyschlo. Svojimi vlastnými rukami pálite svoju úrodu na popol. Vyhoď tieto slepačince okamžite! Ak ich teraz v júni dáš do pôdy, ostane ti z parádnej záhrady len mŕtva púšť? Myslíš si, že svoje rastliny luxusne hnojíš? Omyl. Polievaš ich čistým, agresívnym napalmom. Toto nie je vtip. To je holý fakt. Kúpil si tie drahé granulované slepačince v obchode v peknom obale? Výrobcovia sa ti smejú do tváre, kým ty ničíš svoje rastliny. Predajcovia ti nikdy nepovedia, že toto konkrétne hnojivo je v letných horúčavách časovaná bomba. Im ide len o tvoje peniaze z ďalšieho nákupu. Tvoja babička to tak robila. Áno, lenže vtedy nebolo v júni 35 stupňov v tieni. Klíma sa zmenila, konečne sa prebuď. Slepačí trus obsahuje obrovské, brutálne množstvo kyseliny močovej a koncentrovaného dusíka. Na jar v chlade je to štartér, ale v júni je to čistý jed. Poďme sa pozrieť, čo sa presne stane pod zemou, keď tento agresívny odpad zaleješ v lete vodou. Prichádza okamžitá smrť koreňového systému. Koreňové vlásky, tie najjemnejšie orgány, cez ktoré rastlina pije vodu, sa doslova uvaria v amoniaku. Zostane len hnijúca, páchnúca hmota. A čo uvidíš ty hore na svetle? Listy sa začnú skrúcať do trubičiek. Žltnú od okrajov a vyzerajú, ako by si ich spálil plameňometom. Ty si naivne myslíš, že je to nejaká pleseň alebo nedostatok vody. Začneš to polievať ešte viac a definitívne to dorazíš. Tvoje zúfalé pokusy zachrániť ju drahými postrekmi a fungicídmi z obchodu sú len vyhadzovaním peňazí do kanála. Problém nie je na liste. Problém je pod zemou. Rastlina sa v horúčave zúfalo snaží chladiť vyparovaním. Ale bez koreňov, ktoré si jej práve upálil slepačincom, jednoducho nemá ako piť. Paradajky okamžite zhodia kvety. Uhorky zhorknú a zoschnú na prach. Papriky dostanú hnilobu špičiek. Toto je tvoje dielo. Prestaň sa spoliehať na slepú chémiu a toxické bomby z obchodu. Chceš obrovskú úrodu, alebo chceš kompost plný mŕtvol? Zastav to šialenstvo hneď teraz. Vezmi to vedro so slepačincami a odnes ho čo najďalej. Použiješ ho až na jeseň na rýľovanie. Takže, čo teraz? Pôda je horúca. Rastliny bojujú o prežitie a potrebujú silu na tvorbu plodov. Absolútne nepotrebujú dusík na listy. Potrebuješ niečo, čo rastlinu okamžite upokojí po teplotnom šoku. Nie niečo, čo ju donúti hnať do prázdnych listov, ktoré aj tak odpadnú. Zabudni na chémiu z plastových fliaš. Mám pre teba brutálne, účinné, overené kopečkové riešenie, ktoré zachráni celú sezónu. Pripravíme si záchranné hnojivo, ktoré rastlinu rýchlo nakrmi, schladí a ochráni pred letným stresom. A stojí presne 0 centov. Potrebuješ na to len dve veci. Obyčajnú prhlavu a čistý drevný popol. Nič viac. Toto je skutočný elixír pre júnovú záhradu. Je to zadarmo. Rastie to všade a na rozdiel od komerčných sračiek, prhlava neobsahuje žiadne ťažké kovy, ani zvyšky priemyselných antibiotík. Vezmi plastové vedro. Upozorňujem ťa, nie kovové. Narvi do neho prhlavu až po okraj. Tú najhoršiu burinu, ktorú inak nenávidíš. Prhlava je plná draslíka, vápnika a železa v tej najčistejšej biologickej forme. Je to priama injekcia života pre tvoje spálené rastliny. Zalej to dažďovou vodou. Pozor, nie ľadovou chlorovou vodou z hadice, to by bol ďalší klinec do rakvy pre tvoje paradajky. Nechaj to kvasiť na slnku. Smrdí to ako smrť? Výborne. Presne takto vonia víťazstvo nad zničenou a slabou úrodou. Po týždni máš silný koncentrát. Ale opováž sa to liať priamo ku koreňom. Zase by si všetko spálil na uhoľ. Riedenie je kľúčové. 1 liter tohto smradlavého kvasu na 10 litrov odstátej vody. Ani o kvapku viac, jasné? Teraz pridáme to hlavné tajomstvo. Do tej zriedenej zmesi nasyp 1 pohár drevného popola. Musí to byť popol z čistého dreva.
Popol dodá kritický fosfor a extrémnu dávku draslíka. Presne to donúti paradajky a uhorky nahadzovať plody ako na bežiacom páse. Tento lektvar okamžite neutralizuje akúkoľvek toxicitu v pôde a naštartuje prospešný mikrobióm, ktorý si možno tými slepačincami už zabil. Ako to aplikovať? Nikdy, opakujem, nikdy to nepolievaj na suchú zem v strede dňa pod priamym slnkom. Si normálny? Počkaj do večera, keď slnko zapadne a horúca zem si konečne vydýchne. Najprv musíš zaliať rastliny čistou vodou. Až keď je pôda vlhká ako špongia, nalej ku každému koreňu presne 1 liter našej zachraňujúcej smradlavej zmesi. Sleduj, čo sa stane. Rastliny doslova ožijú pred tvojimi očami. Listy stmávnú do hlbokej zelenej a stonky zhrubnú. Korene dostanú jemnú, okamžite vstrebateľnú výživu. Žiadny amoniakový šok, žiadne smrteľné pálenie. Iba čistá energia z prírody. Ak si už stihol dať slepačince a vidíš žlté listy, okamžite prelej záhon obrovským množstvom čistej vody, aby si ten jed vyplavil. Musíš ten agresívny amoniak dostať z dosahu koreňov hlbšie do zeme. Zachraňuj, čo sa dá, kým nie je absolútne neskoro. A potom okamžite nastup s našim prhlavovo-popolovým elixírom. To je tvoja jediná cesta späť z pekla, do ktorého si rastliny poslal. Ešte jeden tvrdý fakt. Mulčuj! Ak necháš pôdu v júni holú, slnko upečie korene aj bez tvojich sprostých hnojív. Holá pôda sa v lete zohreje na 50 stupňov. Korene pod ňou trpia, aj keby si ich polieval svetenou vodou. Rozumieš? Hoď tam slamu, pokosenú trávu, hoci čo. Zakrytú zem silnou vrstvou, inak si celú svoju robotu a peniaze vyhadzuješ von oknom. Chceš ťahať s kríkou 10-kilové úrody, kým susedia plačú? Alebo chceš aj ty plakať nad suchými pahýlmi? Výber je na tebe. Urob presne to, čo som ti práve povedal. Prestaň vymýšľať a počúvať hlúposti od predavačov, ktorí reálnu záhradu videli len na obrázku. Toto je tvrdá pravda o záhradkárčení v lete. Žiadne magické skratky z obchodu neexistujú. Iba čistá biológia a zdravý rozum. Vyhoď tie slepačince do kompostu. Zarob smradlavý kvas, chráň korene mulčom pred slnkom a zalej to vždy až večer. Bodka. Zaručujem ti, že ak dodržíš tento postup, tvoja záhrada bude explodovať zdravím a plody nebudeš stíhať zbierať. Ak chceš ďalšie nekompromisné návody a tvrdú pravdu, ktorú ti inde zataja, okamžite odoberaj tento kanál. Zachránim ti úrodu.